dnes ideme premiesňovať Heterometrus spinifer, čo je škorpión, ktorý má teraz momentálne útočné postavenie a ja ho musím chytiť za chvosti a ho premiesniť tu. Takže idem na to. Je? Je? Tak, je tam. Tak, tu máme druhého škorpióna, ktorého ideme premiesňovať tu, ku tomu, čo je tam vo vnútri, ktorý má útočné postavenie. A aj tento tu je samozrejme už je kamoš a musíme ho chytiť za chvost a premiesniť tu do terária. Takže ideme na to. Snáď tento dopadne lepšie ako predchádzajúci. Aj, ten ma chytil až kusal. Dobre.